Kosenie v Košiciach je v plnom prúde vo všetkých mestských častiach, ktoré spravuje správa mestskej zelene v Košiciach. Zamestnanci už pokosili rozsiahle plochy zelene, čo dokazuje aj 15 tón vyvezenej trávy. Aj tento rok pokračujú v aplikácii opatrení na podporu biodiverzity hmyzu. Nepokosené kruhy trávy pod stromami sú zámerom a pomáhajú chrániť samotné stromy. Vyššia tráva zas poskytuje úkryt hmyzu.